Takže čaute ľudia, zdravím vás Rávik pri novom videu a dnešné video bude futbalového ihriska. Spoločne s mojimi kamarátmi Matúšom a Milošom. Čaute. A ešte ľudia, som tam povedal povedať, že Miloš má taktiež youtubový kanál, volá sa Milos _O3X. Nie potržitko, minus. Aha, minus O3X, takže nezabudnite mu dať odber a ešte som tam povedať, že dneska si zahráme tútaž challenge na brankára Matúša a poďme na to. Poď. Juj, A nemobil! tyčka! Čaj! Nevadí. Inak ľudia, dávajte Gregorovi hlavne odbery. Zvončeky tiež, aby vám neodišli A videá. späť nedám. Ha? Späť nedám. No, Tak, do mobilu. nič. Tu touch. Joj! Opa! Tak tesne. Poď Matúš. Matúško. A teraz dá. Nie! Hajčka. Nie, ja som taký... Gol! Veľa šťastia, Gregi. A z toho tu muž za góla. Gol! Tak komu? Daj ešte raz opakovanie. Nie. Ani som všej nedotknul. No poď. A nič. A tam tu bude vyhrať, bo to je jeho kanál, vieš, že... Joj, a to každý furt hovorí, a to není pravda, Je to pravda. to je proste skill. To tak povedal. Ty čo si dal Sigma Face? Hej, No poď už. skočí. Nie. Ale konečne chcela. No, a tá mu dala také fajné. Nasval mu to nechytí. Doríti. No, skočí, ja tam. Nie. Nie. Dáš go. Hej, 3! Nie! Matúš, že nebolo 3. Dotyky. 2. Juj. Záš do malčiť. Aj vinkel. No poď. Tá z toho ľavý vinkel nebude. Nie, dá. Juj. A pred videom nedáte ani jeden. Hej, pred videom povedal, nedáme ani jeden. Že je najlepší brankár. Vidíme. Gregor. Je to tam. Taktika, že pôjdeme úplne do prstu a napálime. Dobre. Dobre. Keď si nepočul, si povedal, tak povedal, že taktika, že pojeme úplne blízko a dáme bombu. No tak to ti nevyšlo asi podľa taktiky. Asi tak. Dobre. Tak. Juj! Nevadí. To už nedáš. Tyčka. Nová technika. Táto si mu teraz pomohol. Juj! Ale boli dve dotyky, lebo od toho a... Díky. Juj! Ryan. Nedáš. Ty máš doma šumku v ladničke. Bo tam bývam. Nie. A môže
Môžeš ísť. Môžeš ísť. Ja. Dajme stovku zatiaľ, nie? A few moments later. Kolo bol Gregor prekopol loptu do Sečoviec. Skoči! To a nič. To už sa rovno ísť ty. Má tu sebe doma, že ja som Ronaldo. Ronaldo z tému. Teraz to má. Čakaj. No a teraz. Na čo som mu hovoril toto moju taktiku? No, táto nič. Jo. Jej! Daj vás, že či to nebolo kus za čaru. Dneska už tretia tyčka. Juhuj. Jaké spracovanie. A tá mu dáva. Dobre. Let's go. A normálne ruc. Aj, nič. To už ani neoplať. Daj opakovanú. Nie. Hej. Nie. Hej. Žiadna opakovaná. No poď. A môžeš ísť. Nič. Jaký Messi. Nie. Nič, neplatí. Také family friendly ti dáva. Gol. Ja som taký debil. A to si. Keby všetci sa tak vyšmyknúť. Nedáš. Jaj. Ruka, nemoj rukou. Tá s čím? S mikrofónom? No, a co? Tá rozbijem ho. No tak ísť. Hej. Hej. A teda mu dá takú dopredu, že to môže takoj. Gol! Yes! Táto nič. Nič. Ani sa ti neoplatí. Máš pravdu, iba boli hlava. Lock-in. Ľudia, keď dám, like a odber. A zvonček. Teraz si mohol dať 5 dotykov. A dávajte like, odber, zvonček. Áno. Teraz dá, napíšte všetci do komentárov. Ravik je naj. Dobre, bereš? Môže byť. A odber, lebo sa blížime. Však odber ti už dávajú. Nie, lebo sa blížime k 100 odberateľom. Degiš me predbehnúť za 4 dní. Ale nenatáčam video už pár mesiaci. Dobre, Ravik je najlepší, toto píšte. Odber a Ravik je najlepší. No tak gól, keď dá gól, tak nič. Táto už nič z toho. Tri! Či to už boli dve vlastne, tri. Nič. Ruka še nepočíta. Počíta. Nechaj. A máš. Jo, u brúšku máš tak, bum. Tak ty máš veľké brúško. Ty hovod. Nič. Lock in. A Winkel. Lock in. Matúš. No, jaké spracovanie zabité, ale gól nebude. A tak aj hovorím. Aha. Mobil. Tyčku si dal. Risk. Risk je zix, ale. No poď. Gól.
číslo 2. Login číslo 0. Nedáš. Jak mu? Żeby Šimonka nie šel, celý máme šanci. Dobre, jeden. Druhý nič. 3. Lock in. Nedosklo sa ho druhýkrát. Mne sa zdá, že hej. Lock in. No. Nič. Tak to teraz. A toto by bolo na ne všetko. Nezabudnite dať like, odber, zvonček. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čau. Čaute. Čaute.